Na cestách zomiera ročne viac ako 1 000 000 ľudí. Nikto z nás sa ani neodváži pomyslieť, že by ho niečo také mohlo postretnúť. Peter mal 24 rokov, miloval futbal, hádzanú a svoje sny si ešte iba začínal plniť. Musel však odísť. Po jeho tragickej nehode po ňom zostala manželka a 5-ročný syn. Peter bol fanúšik dosť výbušný, by som povedal. A milovali sme futbal. Stále musel chodiť na futbal. Keď mal čas, tak do tej Trnavy na ten futbal, mal tam kamarádov, s ktorými sa stretol. You got what you want. Chalani spravili veľkú zástavu, keď sa nikdy na teba nezabudneme. Potom zrazu bola minúta ticha. Mal tam všetkých kamarádov a tam sme sa chceli práve rozlúčiť na tomto derby. It's not going to stop. Vlastne všetko to, čo zahrňa kamarát. Dalo sa na neho spoľahnúť. To on nám stále hovorí. Kevinko, ja a Ajša ako jeho pes, to bol jeho sen. A ešte som mu stále hovorila, ale ty spätne plníš stále tie sny. A zrazu odešli. Peter sa minulý rok v septembri vracal z práce domov. Autošoféroval jeho kolega, dostal šmik a narazil do stromu. Peter bol na mieste mŕtvý. Bolo mi to také neuveriteľné, lebo stále mi sľuboval, že zostane s nami, že chce byť so mnou a zrazu nič. A potom ešte bolo strašné na pohrebe, keď mi povedali, že už ho musím opustiť. Že ho sa s ním musím rozlúčiť. No, ja som tomu najprv neveril. Myslím, že som bol asi posledný, ktorý tomu ešte neverí. Alebo neveril. Začal som tomu veriť možno až... Alebo ani tomu ešte stále neverím. Nedávam to nejako najavo, keď som s ľuďmi, ale keď som sám, je to dosť ťažké. Keď zomrel, mal Peter iba 24 rokov. Opustil manželku a svojho malého, len 4-ročného syna Kevina. Malému som to povedala tak, že teda tatino nemá zlomenú nožičku, ani že není v nemocnici, ale že teda už je v nebičku. Malý dostal strašný záchvat. On je taký, že on to všetko tak hneď pochopí, on vie, o čo sa jedná. A stále je taký pozorný, a keď som začala plakať, lebo len tak som sa nadýchla, už, čo je mamina, čo robíš, čo zase plačeš, poď sa nadýchať čerstvého vzduchu, nemôžeš plakať. A tak on teraz taký je rázný stále dáva nám na pozor, aby som si niečo nespravila, aby som bola kľudná. Všetko mi chýba. Všetko. To najhoršie je byť v noci sama. Keď prídem z roboty, čaká ma tu len malý a pes. Keď to tu není, je toto už také smutnejšie. On bol taký bláznivý. Vystrájali tým malým stále. A to mi chýba. Ten krik. Teraz je tu strašne ticho. Keď bol Peťo žiakom na základnej škole, zrazil ho kamión. Vtedy sa z vážnych zranení akoby zázrakom vyliečil. Ty hovorí, že to bol osud. Ja som zanevrela na všetko. Ja takým veciam neverím, ale tak asi áno, pretože každý mi hovorí, že mohol to byť tak, že on ako 9-ročný, keď mal tú nehodu, keď zrazil ten kamión, že tedy ho to obešlo, aby našol nás, aby trošku šťastia splnil niečo z tých snov a potom už museli ísť preč. A na to strašné jeduje, že ale ešte nesplnil si všetky sny, lebo mali ma len 5 rokov. A ešte nie že povinnosť, ale mal mi ešte pomôcť mi ho vychovať.